Ahojte, dnes tu mám pre vás recept na Palmiers. Potrebovať budete listkové cesto, vanilkový cukor, škoricu a kryštálový cukor. Začnite tak, že si rozvaľkáte listkové cesto a následne ho posypete cukrom i škoricou. Potom ho začnite stáčať z obidvoch strán a v strede ho preložiť. Tak nakrájete asi centimetr široké plátky, obalte ich v cukri a ukladajte na plech vyložený papierom na pečenie. Takto pripravené palmiers vložte do predom vyhriatej rúry na 150 stupňov a pečte ich 15 až 20 minút. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ho označiť lajkom alebo mi dať vedieť v komentároch. No a to je na dnes odo mňa všetko a vidíme sa pri ďalšom videu.